vy ste spomínali, že ono sa to šíri ako infekcia v tom mozgu. Naozaj, že proste postihuje to ďalšie a ďalšie oblasti mozgu a vlastne takto sa tá Alzheimerova choroba zhoršuje. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie vo všetkých podcastových aplikáciách. podcastom Prvá liga. Prichádzame výnimočne v útorok, pretože včera sme pozorne sledovali reprezentačný zápas Slovensko-Lichtenštajnsko. No a náš národný tým bude ústrednou témou dnešnej debaty. Braňo, vitaj. Ahoj, Marek, pekný deň. Dá sa povedať, že máme za sebou dva zápasy s Portugalskom po veľmi solidnom, dobrom výkone. Sme body nezískali, prehrali sme 0-1. S Lichtensteinskom sme povinné tri body získali, vyhrali sme 3-0. Ale na každý z tých zápasov sa dá pozrieť dvoma rôznymi optikami. Začneme Portugalskom. Veľmi sme sa na ten zápas tešili. Celé Slovensko žilo Ronaldo Mániom. Na Teší fakt, že skutočne veľa ľudí tam došlo kvôli Ronaldovi, ale s postupom času sa tie sympatie absolútne 100% preklapali na stranu Slovenska a zaslúžene, pretože ozaj sme podali jeden veľmi sympatický výkon. Ten zápas mal iba jednu chybu. Hm? Jednu jedinu, že sme získali aspoň bod. Ale naozaj na tom tehelnom poli som samozrejme nechýbal a prvý polčas, keď som sledoval, čo naše národné mústvo predvádza, akým spôsobom dostáva do úzkých, vlastne to absolútne vyskofavorizované Portugalsko, bolo to perfektné niečo, naozaj bol som veľmi milo prekvapený. Spôsob tej hry, keď naozaj nedovolili Portugalčanom rozvíjať tú ich hru a, a snažili sa naozaj maximálne znepríjemňovať život, to bola tá jedna rovina toho celého, že tí Portugalčania s tým mali naozaj problém, napriek tej svojej obrovskej kvalite, s ktorou sem prišli. No a druhá rovina bola tá, že my sme mali aj golové šance. Proti tomu silnému musmu sme si vypracovali gólové šance. Samozrejme, zase, ako sa zopakujem, s jednou tou chybou krásy, že sme z nich nedali gól. No a duplom takouto s tým otrepaním nedáš, dostaneš sa to zase potvrdilo jednoducho. Tam Haraslín chýbali mu centimetre k tomu, aby otvoril skôr v prospech Slovenska. A vtedy by som ja bol veľmi zvedavý, ako by to bolo, keby sme my vyhrávali 1-0, ako by ten veľký favorit reagoval na ten nepriaznivý stav. Žiaľ, do minúty na strane druhej sa prejavili absolútne individuálne schopnosti. Bruno Fernandeša z Manchester United, ale aj samozrejme aj za príspenia dvoch malých chybičiek našich hráčov, keď sa mu istým spôsobom otvoril ten priestor, dostal sa až do 16. a tam sa ukázala aj tá kvalita, to sebavedomie, lebo to riešenie, povedzme si pravdu, nebola to úplne strelecká parketa, bolo to dosť zúhľadno a Bruno Fernandeš to ale po zemi napadlo dlhšie žrdí a jednoducho bol to jediný gol zápasu. Keď tí Portugalčania 1-0 viedli, už to mali naši v tom druhom počase samozrejme ťažšie, už bolo vidno tú ich silu na lopte, to držanie lopty, ale napriek tomu všetkému minimálne dvakrát sme ich dostali do úzkých, spomeniem šancu Šranca v ťažkej pozícii, už ale z uhla tiež v páde, no a samozrejme hlavičku Milana Škriniara, ktorý ak by loptu trafil lepšie náš kapitán, tak by sme sa tešili z golu na 1-1 a tento výsledok, keby sme uhrali, by bol fantastický. Takže na to Portugalsko nahliadam týmto spôsobom, že ak by takto naši hrali vždy, a v tomto súhlasím absolútne stranom Kalconom, ktorý to povedal na predzápasovej tlačovke v nedelu pred Lichtensteinskom, že ak budeme hrať tak, ako proti Portugalsku vždy, tak potom budeme veľmi málo kedy prehrávať. Tam padla aj taká myšlienka, že my sa musíme naučiť neprehrávať a Portugalsko je práve jeden z tých súperov, s ktorým sa relatívne ľahko prehráva, lebo sú skutočne majstri svojho remesla, ale my sme im teda narobili riadne vetry. E, mne sa páčilo treba aj napádanie na ich polovici, že nestahovali sme sa, ale snažili sme sa o e, o pressing už teda na polovici Portugalska, čo doteraz nezdobilo našu reprezentáciu. Začalo sa to práve pod vedením trénera Kalconu. Ale práve to je to, že on to vyšlo, vyžaduje tam musí byť pohyb. Áno, musí byť pohyb, presovanie, po strate lopti, okamžite začať presovať. To je jedna z jeho základných formuliek. To si povedal dobre, že naučiť sa neprehrávať, pretože áno, Portugalsko je silné a žiaľ, skončilo to 0-1. Vidíme to na príkladoch iných reprezentácií. Severné Macedónsko remizovalo s Talianskom 1-1. Ukrajina s Anglickom 1-1. Čiže takto sa naučiť neprehrávať, lebo naozaj uhrať s Portugalskom remízu je výborný výsledok. A ešte k trénerovi Kalconovi tam tiež padla veľmi zaujímavá myšlienka, že nutí tých hráčov do konštruktívnej rozohrávky aj za cenu, že nastane chyba. Chceš byť konštruktívny, skôr urobíš chybu, ako keď to odkopneš do 7. radu na tribúne. A toto je ďalší z tých Kalconových požiadavok, ktoré od tých hráčov vyslovene vyžaduje, aby skrátka tam videl nejaký aj herný progres, možno aj kvôli tomu niekedy sa pozrieme na tú zostavu a nie je nám to úplne jasné, ale on presne vie, podľa mňa, čo robí a prečo to robí. Áno, bolo to s tým Portugalskom, to bolo jasne badateľné a tam asi v očitej zostave nemohol nikto ani nič namietať. E, mali sme dilemu, ja sa priznám, že ano, mal som jednu dilemu. Jedno miestečko, samozrejme, to bolo to, to naše práva obrana, áno. Ale Peter Pekarík, hoci 36 ročný, hoci bez hernej praxe v herte Berlín, sa postavil proti futbalistovi par excellence, mladému Leaovi z AC Milano, ktorý fyzické parametre, jeho rýchlostné parametre sú na takej úrovni, že vie narobiť problémy hoci ktorému obrancovi na svete. Ale ja musím dať naozaj veľký klobúk dole pred Pekým, pretože to, čo on predviedol v tom zápase proti Portugalsku a konkrétne v tých svojich mikrosúbojoch, s Leaom to bola jedna paráda. Samozrejme, výborne mu aj pomáhal Ivan Šranc v tej defenzívnej robote, ale naozaj Peter Pekarík, tie zrážky so súperom, ktorý je vyšší, ťažší, mladší, rýchlejší, sa nakoniec, to tak vôbec nevyzeralo na tom ihrisku, že by teda ten Peťo ťahal za kračí koniec povrazu. A naozaj musíme povedať, že všetkým tým neprajnikolov tých hlasov bolo veľmi veľa pred tým zápasom, že ak bude hrať, tak potom toto, toto, toto tamto, hento. Nakoniec vytrel zrak, a predvedol jeden vynikajúci výkon. Obrovskú radosť som mal z neho, lebo skutočne sledovať jeho reprezentačnú kariéru, to je, to je zážitok. On už má tiež viac ako stovku tých zápasov a skutočne nikdy nejakým spôsobom neodflákol nejaký zápas. On si dal nejaký vlastný gól, už si presne nepamätám kedy, ale vždy to vyplývalo z nejakého zápalu, z nejakého chcenia, z nejakého z tej túžby pomoc slovenskej reprezentácie, vždy šel na doraz, vždy na naplno a potvrdil to aj teraz teda proti tomu Portugalsku a zopakujem to znova. Veľkú rado som mal z toho, sledoval som ho, usmieval som sa a skutočne Leo s ním mal plné ruky práce. A neporadil si s ním. No a išiel dole, pol hodinu pred koncom. Tak Peťo Pekarik vieme dobre, že aj mimo ihriska vyjadrenia, celá, celá ten profesionalizmus, ktorý z neho vlastne srší, tak jednoducho naozaj je určite pre tých mladých, ktorí tam teraz prichádzajú do tej reprezentácie, musí byť vzorom. Vzorom a inšpiráciou, že ako sa to dá a ako by sa to malo. Takže je to super. Takže, ale bavili sme sa o tej zostave. Čiže povedzme áno, na to jedno miestečko, toto, ktoré sme si... Tá zostava bola asi taká, že nikto proti nej nenamietal. Potom to už bolo iné možno so striedaniami. No a stala sa vec, keď Tomáš Suslov, ktorého tréner Kalcona ešte pred zápasom s Portugalskom nejakým spôsobom povedal, že hrá na 20% a Tomáš sa potom vieril, že bude sa snažiť do seba vydať teda viac. No, toto striedanie teda nevyšlo. Nevyšlo, to si povedzme rovno. Súslov do toho zápasu naskočil spôsobom, že jednoducho sa mu nedarilo a veci, ktoré mal riešiť inak, alebo teda dobre, tak riešil zle. No a ozvalo sa veľa kritických hlasov na jeho adresu. Včera napríklad už proti Liechtensteinsku nebol ani na zápasovej súpiske, aj keď teda tréner povedal teda údajne, že nebolo to za trest, ale boli v tom iné dôvody, tak ja som veľmi zvedavý, ako sa Tomáš Suslov, ako reštartuje svoju kariéru po tom odchode z Holandska do Helasu Verona do, Verona do série A, kde bude pôsobiť spoločne s Ondrom Dudom, či mu to pomôže, či ho to pokropí živou vodou a či sa preberie a či je pre potreby reprezentácie, to bude opäť ten talentovaný futbalista, s ktorým sa už pred pár rokmi, keď bol ešte mladší, počítalo ako s nástupníkom tej silnej generácie, tak budem veľmi rád, keď sa Tomáš preberie, keď, keď, keď dostane nejakú novú miazgu a že budeme o počuť aj z Talianska dobré správy a samozrejme aj potom, keď príde na reprezrazy a uvidíme ho hrať v drese s dvojkrížom, že budeme s ním, bude, bude, nám robiť radosť. Tomáš je pomerne horúca téma, ťažká téma, ten potenciál zjavne nenaplňa. Mne sa veľmi nepáčilo jedno z jeho vyjadrení, keď povedal, že ja viem hrať oveľa lepšie, ako som hral minulý rok za Chronicle. Otázka je, prečo to nepotvrdil. Prečo, prečo nehral teda lepšie, keď to vie, keď to dokáže. Rovnako v reprezentácii. No fakt mu ten čas strávený na trávniku proti Portugalsku nevyšiel a musím povedať, že oprávnene sa ozvali tie kritické hlasy. Uh... Je to vzjav, je to pretože on, on na tom trávniku vie byť zdravo drzí, dovolí si kľúčku, dovolí si uh, také veci, ktoré si možno iní hráči nedovolia, ale potom uh, príde to B a jednoducho nejakými nezmyselnými vecami to celé pokazí. A hlavne, uh, ten progres, ktorý mal, tak sa zastavil. Dokonca si myslím, že má klesajúcu krivku. Áno, áno, lebo naozaj vidno, že on si tie veci síce dovolí, ale prestali mu vychádzať. Hmm či už strela väčšinou nepresná, ak ide do klučky väčšinou mu nevíde a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, ale verme teda, uzavrime kapitolu Tomáš Suslov, verme teda, že sa mu bude dariť viac. E, to premostenie medzi tými zápasmi Portugalsko, Lichtensteinsko bolo ešte také, že sme sa na tej tlačovke pred Lichtensteinskom o intenzite toho zápasu, lebo ta intenzita zápasu proti Portugalsku bola obrovská toho výkonu nášho. A bolo teda otázkou alebo nejakým tým, že ju treba udržať udržať, preniesť tú intenzitu z toho zápasu proti ťažkému superovi, proti favoritovi skupiny, do zápasu proti outsiderovi, nepoviem ľahkému, zámerne nepoviem outsiderovi skupiny. No a to, čo sa udialo v úvode zápasu s Lichtensteinskom, tak je, naozaj, že ten futbal vie byť tak krásny a vie porobiť také šileké slučky, bolo na tom zápase takmer 14 tisíc divákov na Lichtensteinsku, čo je vynikajúce, že konečne teda aj na týchto superov akože nižšieho rangu tí ľudia prišli no a videli niečo úžasné v úvodných 6 minútach, čo sme ešte nevideli nikdy v, v podaní reprezentácie. 9. sekunda 1-0. V 3. minúte 2-0. Necelých 6 minút 3 0. A teraz sme sa na seba pozerali, tlieskali, sme si, kde sa to môže zastaviť toto, čo sa deje. Čo sa to deje? Tí, tí museli pozrieť ako Alenka v ríši divou. No a potom ešte prišla v 7. alebo 8. minúte ďalšia šanca Haraslína, ktorú Brankar ale chytil. Lebo tam, ak by to bolo 4 tak podľa mňa by sa to asi, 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 asi valilo. No a to ako by nejak symbolicky to celé zastavilo. A potom z toho celého načenia z tej eufórie ako, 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 odštartovali ten zápas, ktorý bol pre nás nesmierne dôležitý, že vieme, že sme sa v júni vo Vaduze dosť s týmto superom, ktorý kúskuje hru, zdržuje a tak ďalej a tak ďalej, trápili a tu zrazu v 6. minúte sme ho mali na lopate na tretého na chleba, tak to 3 a vybavené. No lenže potom sa hralo ešte, keď to zoberieme, že v 6. minúte bolo 3 a zoberieme, že aj s nadstaveným časom sa hralo potom ešte nejakých 92 alebo koľko minút, tak my sme už potom žiadny gol nedali. A to samozrejme, jasné, prvoradé sú 3 body a aj Výsledok 3-0 by sme pred zápasom, keby sme povedali, keď dneska vyhráme 3-0, je to super. Ale za na to, že 3-0 bolo už 6. minúte, ja tak predsa len trošku taký ten červík v tej hlave sa tam hmíri, že potom už na tých ďalších 90 minút vlastne hry, ako by celý, za celý zápas sme už žiadny ďalší gol nedali, ale keby sme povedzme dali 3 žrde, dvakrát tesne vedla a tri čisté šance by chytil brankár, tak si povieš 3-0. Lenže my sme už potom v podstate, okrem tej teda, Haraslinové, ktorú som spomínal hneď potom, už nejakú žiadnu šancu ani nemali. Mm. Je to škoda, pretože Tremár z Portugalčania nám ukázali, ako sa hrajú takéto zápasy, keď, keď, keď dokážeš dať do polčasu 4 góly. A neuspokojili sa, ale ukázali tú svoju veľkosť. A ukázali to, že aj za stavu 4-0 po polčase sa dá ísť do druhého dejstva so 100% koncentráciou. A neborákom luxemburčanom nadelili 9 no Ja som prišiel domov z pola a akurát začínal záznam z toho zápasu. Akože celý, nie z ostrych, ale záznam z toho zápasu Portugalsko-Luxembursko hovorím si, je síce veľa hodín, ale ja to pozriem, to chcem vidieť. Mm. No a naozaj to jednoducho, a teraz si uvedom, že tamto Luxembursko prišlo s desiatimi bodmi. Čiže malo rovnaký počet bodov ako Slovensko pred zápasom s Lichtensteinskou. My sme boli 20 bodoví pred šiestým kolom tej kvalifikačnej skupiny. Vyhralo s Islandom pred tým 3 dní. No oni ich rozobrali ako Lego, to bolo niečo neskutočné, to 9-0 a tam boli ešte, pozor, tam, tam boli ďalšie šance ešte. To mohlo byť kľudne dvojciferné. Teraz si zober, že Luxembursko je stále v hre o postup na euro a z dvojzápasu s Portugalskom má skóre 0-15. Doma 0-6, v Portugalsku 0-9. My nemôžeme ich tam pustiť. No to... Čo by tam robili? Presne tak, <laughs> ako o, v podstate jediný taký ten super najvyššieho rangu v našej skupine. Uh, si z nich urobil trhací kalendár. A my sme s tými portugalčanmi dokázali odohrať veľmi solidnú no doma, partiu. Doma sme ja som zvedavý, partiu. Ja som zvedavý, čo bude v porte. Inak už, samozrejme, sme slovenský národ a to špekulácie, to je naše, to my vieme. Tak už som včera čítal na sociálnych sieťach špekulácie, že zápas v porte treba vypustiť a šetriť sa na Luxembursko. Takže, inak dostal aj trener Kalcona po zápase konkrétne túto otázku a zareagoval veľmi profesionálne nás čaká teraz zápas v Portugalskom a nepozeráme sa ďalej. Portugalsko je prvoradé, lebo je to náš najbližší súper a po Portugalsku sa budeme venovať iným súperom, teda konkrétne Luxembursku. A sa vyjadril, že ja si neviem predstaviť, že by som išiel do Portugalska v nejakej porazeneckej nálade. Ako klobúk dolu, veľmi dobrá reakcia, ale tak je vidno, že to je Talian a my Slováci, akože my to máme tak trošku inak v tých hlavách. No, dúfam, že tu sú v Taliansku aj celý ten jeho stav, tú talianskú náturu a ten, to ponímanie toho celého sa preniesie na mústvo, lebo bolo vidno v piatok teda na tehalnom poli, že vieme hrať aj s veľkými, tak dúfame, že sa nám to podarí aj teda na pôde, čo bude samozrejme ťažšie, keďže to bude vonku, aj na pôde Portugalska, ale povedzme si naozaj úprimne, že nám hrá všetko dokarát zatiaľ. Ešte sa vybijajú medzi sebou tí dvaja, ktorí jednoducho mali byť, tí, ktorí mali byť tí s ktorými sa budeme podľa papierových predpokladov byť o tú druhú priečku, teda Bosna, Hercegovina a Island sa motajú z zlava, Oni majú 6 bodov, Obidvaja. dvaja. To znamená, že my 7 máme, bodov... Tri... my máme 13. 4 kola pred koncom, čiže hrá sa o 12 bodov ešte do konca kvalifikácie a my pred duom Bosna a Island máme 7 bodový náskok. Hm? Pred Luxemburgskom trojbodový. Čiže naozaj, samozrejme, hrá až hráš konca, tak ako v tenise. Kým nepremeníš mečbal, stále ten zápas trvá a videli sme všeličo. A aj vo futbale sme videli všeličo. Čiže je zrejme, že hrá sa samozrejme nie len o 12 bodov, ale ešte o 12 bodov. A aj keď ten náskok je 7 bodový pred tými dvoma a 3 bodový pred Luxemburskom, Jednoducho, až keď to bude matematicky jasné, že nás nemôžu dobehnúť až 4 si môžeme odfúknúť. Či to bude až po poslednom kole kvalifikácii, alebo to stihneme nebodaj skôr, čo by bola fantázia, to sa uvidí. Hmm. Tie zápasy skutočne nás čakajú veľmi ťažké. Najbližší asociačný termín už teda sme hovorili portugalsko Luxembursko, oba zápasy vonku, no a následne potom Island doma máme a máme doma ide Island, a Island a a ideme končíme do Bosny. Bosne. Čiže tam sa skutočne môže zomlieť hocičo. Podľa mňa aj Island, aj Bosna a Hercegovina mali diametrálne odlišnú predstavu o tejto kvalifikácii a nepočítali, že v tejto fáze budú mať iba 6 bodov. Takže tá situácia sa vyvinula takto a budú chcieť ešte určite hrysť v tých posledných kolách. Ale no sa... ako si povedal, ako my tam jednoducho musíme už za týchto okolností, ja si nič iné ani nepripúšťam, že by sme Jasne. nešli do Nemecka, ja si to neviem predstaviť. Ale samozrejme, že to nebude ľahké, že my sa musíme tiež uvedomiť, že z tých štyroch zápasov zvyšných hráme trikrát vonku. Portugalsko, Luxembursko, Bosna. Hm. No ale keď chceme tam byť, tak Bosna a Luxembursko jednoducho aspoň brevízovo musíme zvládnuť. Čiže naozaj som veľmi zvedavý, ale hovorím, rozohraté to je veľmi dobré. Zdá sa, že teda aj po tom roku kaučovania trénerom Carlsonom to začína dostávať nejakú tú pečať jeho. A dúfam, že to bude pokračovať ďalej, že tú prácu teda bude mať čas na tú robotu, aby to teda vyzeralo minimálne tak, ako proti tomu Portugalsku doma. Plus samozrejme góly. No, včera sme dali tri, samozrejme super, lepšie ako jeden potom sa už čakalo, že ich dáme možno ešte viac, ale tak hádam, hádam, tá reprezentácia nájde aj svojich strelcov a, a budeme dávať tie góly. No momentálne po šiestich kolách máme skóre 8-2, 13 bodov, čiže vidno, že to je taká, tá, že naozaj vieme, čo chceme hrať, ako hrať, ale trošku nám tie góly chýbajú. Samozrejme, porovnávať sa s Portugalskom je hlúposť, to sa nedá. Tí majú 240, 24-0, ale hovorím, to je, samozrejme, Portugalsko je iný level a keď budeme tak pracovať, aby sme vedeli hrať s Portugalskom také partie a so supermi jeho rangu, tak to bude fajn. Čo nám chýba, nie sú len góly, ale aj góly hrotových útočníkov, pretože posledný gól, ktorý dal vyslovene ten hrotový hráč, bol Adam Zrelák ešte v, ešte v Lani. Uh, odvtedy, odvtedy sa tým našim hrotovým hráčom príliš nedarí. Dávajú ofenzívni hráči ako Suslov alebo treba zaraslin, ale títo hroťáci, či je to Boženík alebo je to Robopolievka, tak tieto, tieto góly trošku absentujú. A možno aj toto je stále taká naša problematická otázka, že koho dať na post toho koncového hráča. Uh, včera špekulovali na touto témou aj naši bývalí stopery, Ďurica so škrtelom a padlo tam meno, že Adam Nemec. Samozrejme, Adam Nemec vždy, keď v tej reprezentácii bol, tak odviedol obrovské penzum práce a hoci sa mu možno aj na klubovej úrovni nedarilo, tak v tej reprezentácii vždy odohral super, super zápas. Reprezentáciou sa už ale rozlúčila, my musíme pozerať dopredu a teda skutočne možno ten Robo Boženík sa rozstrela aj v tom Portugalsku a bude pokračovať v tom, čo sa mu na začiatku sezóny zadarilo, že dával dôležité góly a góly veľkým súperom, Benfica Lisabon, že sa mu to podarí pretaviť aj práve v tom kľúčovom dvojzápase, ktorý nás čaká v oktobri. Ja stále škoda, že nedal ten gól včera. No. Bola hmm. na to ideálna možnosť. Ja som potom trošku čakal, že samozrejme, oni z tých sa asi aj museli zlachnúť, ak potom začali brániť a tak ďalej a tak ďalej, ale predsa len už potom tam boli v tej našej hre nepresnosti, už tie jednoducho, už to nebolo také, ako by to malo byť, tak som možno čakal, že zo štandardky aspoň. Predsa len, takže máme špičkových hráčov, špičkových stoperov, hlavičkárov, útočníkov. Dember má veľkú šancu. A tá štandardka nás vlastne zachránila u nich. Dnes sme dali jediný gol, vlastne potom predlženom rohu tu dal Vavro hlavou. Tak som si hovoril, že aspoň keby ešte 4-0, aspoň jeden z nejakej štandardky, že trochu to ešte prikrášliť, No a neurodilo sa ani z tých rohových kopov, ani zo štandardiek už potom nič. No hovorím, ale tri body sú doma, 3-0 výsledok je fajn. Každý by ho bral pred zápasom. Určite áno. V porovnaní s Portugalskom a teda zápasom s Lichtensteinskom nastalo v zostave 5 zmien. Prvýkrát v základe sa predstavil Tomič na pozícii pravého beka. Nastúpili Dömber, ktorý nahradil Vavra. Podľa mňa tá defenzíva nebola nejak extra preverená, no, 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 ale Jumber no, no, hral dobre. No, Dönberg, keď hrá v strede, keď hrá v strede normálne, tak je... Všetko je v poriadku. No, nie kon... nie je z kraja. No, by byť no z kraja. ako ten strednú pasuje viac. Nakoniec on adresoval tú príhrávku pred prvým gólom. Uh, na... Bože, nežiaľ, to, predlžil. to predlžil A Hanci dal z toho a... gól. Beneš. Ten, samozrejme, ako nás už niekoľkokrát presvedčil, že futbal hrať vyážita je hlavačka. pred gólom v tom páde, keď už zachránil vlastne Lokultúra, to, to To bolo, bolo unikátne. No a posledným bol Robohma, ktorý sa odmenil gólom. V prvom zápase s Portugalskom nebolo ani na súpiske. Proti Liechtensteinsku nastúpil a teda odmenil sa trénerovi gólom. Tak tam asi s Robom tiež mal isté zámery, trener, musíme si tiež povedať, že tak Robo pôsobí v Austrálii, tiež už, netvrdím, že je starý, bože chráň, ale tiež už predsa skúsený futbalista, tak sa mož, ma, asi bol, bola taká dohoda, alebo teda určite vysvetlil, prečo to tak bolo a nakoniec to vypalilo dobre. Celý ten dvojzápas sa niesol aj v duchu oslavy z tého zápasu Jurakúcku. Ja som si pozrel rozhovor na zväzovej stránke veci, ktoré som si ani neuvedomil. Že on v podstate tiež debutoval proti Lichtensteinsku, ktorý si ho povolal tréner Weiss, ešte ako mladíka z Rúžomberka. Potom prestúpil kúco do Sparty a mal pomerne ťažké obdobie zranenia a jednoducho nedostal sa ani do jedného kvalifikačného zápasu. Napriek tomu znovu tréner Vajs si ho zavolal na majstrostva sveta do Juhoafrickej republiky. Tam kúco nesklamal, nastúpil v troch zápasoch. No a možno, že ten vzťah kucka, že pretrvával roky, roky, roky. Až teraz, keď dostal kúco možnosť spolupracovať s ním aj v Slovane, tak sa zrodila ďalšia etapa ich nejakého spolupracovania na futbalových trávnikoch. No, samozrejme, keď niekto odohrá 100 zápasov za reprezentáciu, tak klobúk dole. Je to naozaj úžasné, že ten kuco ešte stále je tak pripravený, že je platným hráčom, či už pre Slovona alebo pre repre. No, 100 zápasov hovorí, hovorí, samo za seba. Čiže klobúk dole a teda som sám som zvedavý, že koľko ich ďuro ešte v tom najcenejšom drese drese pridá. Ja som z hodou okolností, keď sme boli v Limasole so Slovanom, tak tam bol pozbudzovať svojho syna aj Ďurov otec. A mi rozprávalo o začiatkoch, alebo teda, keď sa tá kariéra nejaká v doraste a v tom veku takom, keď sa ide na strednú školu a tak, keď sa to lámalo a čo všetko museli urobiť a podstúpiť preto, aby ten Ďuro mohol byť tak futbalovo a rásť, aby, aby, aby teda to niekam viedlo, tak naozaj, bolo to veľmi zaujímavé rozprávanie a keď sa potom človek, keď vie toto a potom si povie, kde všade ten Duro hrával, v akých fakt európskych špičkových kluboch, plus si povie, že 100 zápasov za Repre a ešte to stále nekončí, tak naozaj je to obdivuhodné. Durová kariéra je obdivuhodná. Po, poďme na chvíľku do sveta. Uh, obdivuhodná kariéra sprevádza aj Neymara, ktorý v v posledných dňoch sa mu podaril husársky kúsok a v počte gólov za reprezentáciu Brazílie prekonal nesmrteľného pelého. Bol to zápas proti Bolívii. Brazília vyhrala 5-1, už v prvom polčase kopal 11 tu nepremenil, bolo vidno asi, že je nervózny, že predsa len prekonať Pelého nie je každodenná záležitosť, ale potom v závere sa mu podarilo dvakrát skórovať a boli z toho obrovské brazilské a nejmarovské oslavy. Viackrát sme sa tu o Neymarovi bavili, neždy v lichotivom svetle, je to taký futbalový špekulant, ale jeho kvality sú nesporné a to, že prekonal Peleho, hovorí podľa no, mňa samé za že seba. No, prekonal Peleho, to je neskutočné. Už to samotné, že prekonal Peleho. Myslím, teraz má 79, má? 79. 79 golov za reprezentáciu. No tak... Fantázia. To už ako naozaj. A potom, keď sa bavíme, trebárs, keď sa bavíme o tomto, Trebars, že 79 golov dal Neymar za repre, čo je famózne číslo. Keď sa bavíme o tom, že Ďuro Kucka má 100, že Peťo Pekarík má nad 100, že Marek Hamšik má nejakých 130 čosi. Áno? Viem, čo chceš povedať. Vieš? A potom tu príde ten bláznivý Ronaldo v úvodzovkách, bláznivý, a ten má cez 200 štartov za reprezentáciu a 133 golov, či koľko, či to, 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 sú, to sú neskutočné veci. No ale včera vidíš, mal žlté karty, nehral a chlapci portugalsky sa aj tak vybláznili aj bez neho. Toto je tiež otázka v podstate tréner Santuš ho už nejakým spôsobom vynechával z tej zostavy a nedával mu takú, takú dôveru. Prišiel tam Martinez, ten znova to na ňom chce stavať. 38 rokov je už na futbalistu taký, taký hraničný vek, aj keď sa bavíme o Ronaldovi. Jasné. V podstate nejak sme si nerozobrali jeho prínos v zápase v Bratislave. On sa dostal do dvoch nejakých príležitostí, gól nedal a nebol to ten Ronaldo, aký býval pred pár rokov. No ale uvedomme si, že on zase nehral proti ani hociakým stoperom. To je druhá Musíme vec. tých našich pochváliť. Milan Škriniar, tam sa nemusíme ani baviť. No a, a Vavron rastie. Rastie tým, že hráva v Kodani, je majster s Kodaniou, pomohol jej k postupu do skupinovej fázy Ligi majstrov, zahrajú si druhýkrát po sebe. Takže 38-ročný Ronaldo mal naozaj proti sebe obrancov, stoperov, ktorí sa s tým nemaznajú. A musím ich pochváliť za ten výkon proti, proti nemu. A tam sa možno aj ukázalo to, že už má tých 38 rokov, lebo keď mal 28 alebo 31, tak vedel urobiť problémy každému jednému stoperovi na svete. No samozrejme, nebolo by to Ronaldo, ak by aj v Bratislave čosi nevyčudil, ako sa vraví, že? No to mal čistú šancu. On tu loptu dobre netrafil a potom už asi bolo zbytočné, lebo Martin Dubravka tu bolo, bolo zrejme, že tú loptu bude mať on bolo asi zbytočné to čo, to čo, urobil. Kto vie, ako by reagoval rozhodca na takéto niečo, ak by to nebolo Ronaldo alebo niekto iný, alebo ak by to nebolo Portugalčan Ronaldo alebo možno Lichtenstein nejaký alebo niekto úplne iný. No, vyfasoval žltú kartu za to, ktorá potom vlastne kvôli ktoré nehral včera. No a potom ešte mal jednu šancu, takú trošku zúhla, no a tamto Dubravka ho zhltol ako malinu tú loptu, čiže prínos pre ten zápas, no každopádne, keď Ronaldo, je jasné, že ty si ho musíš stále všímať. Stále. A jedno, či má 38 rokov, nemôžeš mu dať ani milimeter priestoru, lebo... No a tí naši to robili dobre. Všímali si ho a teda ubránili ho. V každom prípade to nie sú naše starosti, sú to starosti Portugalčanov, ale... Môžu byť pokojní, môžu mať pokojný spánok, lebo zistili, že ide to aj bez toho Ronalda, potvrdili to na svetovom šampionáte a teda rovnako aj v zápase s Luxemburskom, kde to síce nie je super toho najvyššieho rangu, ale 9 gólov, ja to zopakujem znova, je to, je to niečo fenomenálne, je to mimochodom portugalský rekord, doteraz mali 8-0, ale skutočne, že ide to tým Portugalčanom aj bez Ronalda. takže už s nimi rátame ako s postupujúcimi. Môžeme sa asi na nich tešiť na šampionáte v Nemecku. Či s Ronaldom a s akou úlohou Ronalda v tom týme, tak to bude otázka na trénera Martineza. Tak jasná, to... oni, majú, oni majú plný počet 18 bodov. Čiže skore 24-0. Skore 24-0, čiže v podstate pre toho dvojicou Island, Bosna majú 12-bodový náskok. No a pred uh, Luxemburskom majú 8-bodový náskok. No, čiže tam nie je čo riešiť. No. Tak dúfajme, že pôjdeme s nimi my, samozrejme. Otvorili sme trénerskú otázku Martineza, tak ešte posledná téma možno, čo sa týka trénerov. Hanzi Flick, veľmi sebavedomý tréner, ktorý kráčal, ale žial od prehry k prehre z National Elf s nemeckým tímom v podstate prvý veľký neúspech na majstrovstvách sveta v Katare, kde v skupine prehral s Japonskom 1-2 a následne nepostúpil ani zo skupiny. No a pokračoval aj tento rok v sérii veľmi, veľmi nepriaznivých výsledkov. Jedna remíza s Ukrajinou, okrem toho až 4 prehry, tá posledná s Japonskom 1-4. A ja som žasol, keď som čítal jeho pozápasové vyjadrenie, kde sa vyjadril v zmysle, že je tým najvhodnejším človekom na pozíciu reprezentačného trénera nemeckého týmu a že ani náhodou neuvažuje o rezignácii. Ale zamysleli sa tí tak vyššie. A... On ich asi chcel naučiť prehrávať. <laughs> Lebo pamätáš si výrok Garyho Linekera, kedy si pred tými 10 ročiami, 80. keď, Nemci ne... no? všetko byli do radu a keď Gary Lineker povedal, že futbal je veľmi jednoduchá hra, hrajú 11 proti 11 a vždycky vyhrá Nemecko. Tak Hansi Flick to, Hansi teraz... Flick to poňal trošku inak. <laughs> Naopak, takže logicky na toto nie sú v Nemecku zvyknutý a teda s Japonskom 1-4, tak Samozrejme, že logicky následoval tento krok a je fuč z tej lavičky. No najmä oni sú vo veľkom krči, pretože oni hostia to euro, ktoré nás už o pár mesiacov čaká a teda formu majú takú, takú nenemeckú by som povedal u Nemcov na toto, čo ja si pamätám futbal, som na toto není zvyknutý a nepamätám si samozrejme, to. Samozrejme, samozrejme. Takže oni, jak si ty povedala, hostia to a vieme dobre, že tam tí Nemci futbal milujú, že to bude určite turnaj na obrovskej úrovni pripravený, plné štadióny. No a tí Nemci, čo budú očakávať tí fanúšikovia, aj keď teda v optike tohto, čo teraz predvádzajú, je to asi odvážne tvrdenie, no ale čo oni budú očakávať titul? No len teda majú čo robiť. Nemci futbal milujú, milujeme ho aj my a takto o týždeň sa znova stretneme, už tentokrát v pondelok, a rozoberieme si všetky aktuálne témy, ktoré prinesú najbližšie dni. Branu, ďakujem. Ďakujem a ja pekný deň všetkým prajem. Pekný deň.